Čo sa týka tej práce s Big Data dneska, tak asi to odvetvie, ktoré ich dokáže využiť najviac, je buď to bankovníctvo alebo telekomunikácie, nakoľko oni zbierajú tie data multikanálovo a majú obrovskú spústu klientov. Samozrejme to tým nekončí a sú to napríklad aj e-shopy alebo automobilky. Napríklad analýza nákupného košíku je schopná mi dovoliť inteligentne zostavovať marketingovú akciu založenú na datách, na konkrétnych predajoch. Nemusím sa riadiť iba vlastne nejakým svojim poznaním. Pridanou hodnotou je to, že zákazník má personalizovanú stránku, na ktorej vidí zboží, ktoré zaujíma konkrétne jeho, alebo niekoho jemu veľmi podobného. A za druhé, v rámci tej spätnej väzby, ten e-shop je schopný bez nutnosti čítania jednotlivých príspevkov detekovať, či sa jedná o kladnú alebo zápornú spätnú väzbu na produkty. Tak vám poviem o tej analýze nákupného košíku. Vlastne tam tým vstupom k nám sú milióny a milióny transakcií z pokladní. My sa vlastne z toho snažíme zistiť, čo sa spoločne predáva. Hľadáme tam vlastne tie pravidlá, čo si ten klient odnáša spoločne. A my, čo prvé zistíme v tej analýze, že bežne sa nám spoločne predáva pivo a vratná lahev. Že to sú proste výstupy, ktoré my očakávame, avšak musíme ich vyčistiť a musíme to z tých dát dostať, aby sme mali tú konkrétnu pridanú hodnotu. Pri návšteve servisu vlastne z toho auta sa vyťahnú informácie o všetkých čidlách z motoru, znútra z toho auta a v momente, keď mením nejakú súčiastku v tom aute, tak mám obraz záznamu všetkých čidiel, čo v tom aute, čo tam bolo pokazené, čo fungovalo správne. A vlastne na základe tohto ja som schopný predikovať, že keď mi ten zákazník v budúcnosti ohlási, že sa mu niečo konkrétne pokazilo, tak ja už na základe vlastne naučených dát poviem, že aha, to znamená, že musíme vymeniť túto konkrétnu súčiastku, alebo aha, no to je proste koniec, musíme to odťahovať.